Takže ahoj, vítajte u tohto videa. Ja som Timea a dneska je tu moja kamarátka Nikolaj. A dneska to budú blbosti na pennyboarde, takže ideme na to. Takže prvá blbosť na pennyboarde je pustenie sa z kopca, ale musíme sedieť na pennyboarde na boku, takže ideme na to. To stopla? Nie. Takže ideme na to. Je to v pohode! Druhá blbosť na pennyboarde bude, budeme musieť sedieť v tureckom sede a spúšťať sa dole z kopca. A to bude pennyboard, ale že pozorujte mňa. Ale zábrzdí, keď budeš vidieť môj mobil, pretože sa by mohol aj rozbiť. Je to vidno? Moment, a je to. Je to jedno vidno? Áno, si myslím. OK. Takže turecko se... Linda. Takže tretia blbosť na pennyboarde je, že budeme jazdiť normálne z kopca a budeme musieť vykričať na celú dedinu. Som šialený jednorožec, ktorý jazdí na pennyboarde, takže ideme na to. To nikto neurobí. A sedíme hociako. Hej, ja si tam normálne. Myslím, že sa všetky zadiem. Nech to budeme nadsadiť. Som šialený! Jednorožec, ktorý sedí na pennyboarde! Som šialený! Jednorožec, ktorý sedí na pennyboarde! Linda! Jednorožec, ktorý jazdí na pennyboarde! Som šialený! Takže štvrtá blbosť na pennyboarde je, že budeme musieť si dať úplne zadok sem a musíme padnúť. Alebo do boku to je jedno, my sa musíme nechám padnúť. Nie, musíme takto si dať zadok sem a musíme tak padnúť. Vykočiť sa proste, takže ideme na to. Dávaj, Linda. Musíme padnúť, Linda. To hneď padnem. Ja som hneď padla! Mamička! Ukážeme krát, ale musíš tam padnúť. Musíš počať, jestli si tam dať ten zadok. OK? Linda, OK? Ari. OK. Pink puffy unicorn, let's sing a rainbow. Pink puffy unicorn, sing a rainbow. Ukážem vám to blízka. Že piata šialená vec na pennyboarde je, že tam musíme pustiť dozadu, takže to je najhoršie. To som ešte ani neskúšala. No takže ja to sa nezabijem niekde, Linda. Ja prejdem mobil. Ja sa zabijem a ty zabiješ mobil. Ja to nemám. Linda! Čakaj, ja musím postaviť. Ja idem ešte raz, Peťku. Daj do pozoru nohu. No, takže toto asi bolo z dnešného videa všetko a ahoj! A už si pozrite na mojom kanáli video Šanca, Princi alebo preskúvanie
preskúmavanie strašidelnej pivnice. Takže ahoj! Pa, pa. Pozrieme si čo.